ciągnikom tu. Ciągnikom tu. O właśnie. Centa, spokojnie, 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 teraz spokojnie, spokojnie. Spychajmy tą rękę. Pojďme, diváci, pomožte Lukášovi v vítězné pozici. Snaží se mi pracovat si pozici ještě lepší. Jako máte možnost vidět, sportovci nejdu údery, jdu skôr paky, technické pozície si vytvárajú a skôr tieto zápasy končia na paku alebo na dusenie. Jedná sa o amatérske zápasy a nechcem, aby si chalani spôsobili zranenia, aby si spôsobili zranenia údermi, po prípade nejaké nepríjemné zlomeniny, takže chalani idú technicky a snažia si vytvárať si pozíciu a vidíme, že Luka sa snaží dať paku na nohu. A vidíme veľmi technické pasáže tohto zápasu. Páka na nohu. Vidíme, že pretekári si hľadajú výhodnú pozíciu a snažia sa technicky prejaviť superový život. Spěchaj tam kolo. Staraj się nogami, wychodź powoli do góry. Cały czas zapięty. I powoli do góry. Ściągnij go do siebie. Posledných 30 sekund zápasu. Odpychaj sobie go. Albo 30 sekund prvého kola. Norbert, to pani go odpychaj sobie. Teraz trzymaj mu rękę. Trzymaj mu rękę. I spinaj się. Záver prvého kola, veľmi vyrovnaný zápas. Lukáš, by som povedal, že väčšinu zápasu bol v víťaznej pozícii a kontroloval svojho supera. Pre vás divákov, čo by som povedal, tak vyzerá to moc jednoducho, ale chalani nechávajú kopec dýchu, kopec fyzických sil v takomto zápase a každé ďalšie kolo je veľmi náročné, či už pre jedného alebo pre druhého. Teraz momentálne majú jednu minútu prestávku. Už je to len 30 sekúnd a nastupujú do druhého kola. Norbert! To tak vieš. Zastupenie. Takže začiatok druhého kola a je odštartované. Lukáš! Dobře, podnoď ho, vytá! Dobře. Podnoď, vytá! Pekný take down, to znamená zhodenie supera na podložku. Na dupe šadaj. Šadaj na dupe. Rozbuj się. Dobre. Ręce na biodra. I wbijaj mu łokcie. Ręce na biodra. Widzimy veľmi technické pasaže obidvou borcov. Kedy si hľadajú tú najvýhodnejšiu pozíciu v útoku. Tak prekvapenie supera. Momentálne je vo vedení Norbert, ktorý je vo víťaznej pozícii a vytvára si pozíciu zhora. Překoň to do šatu! Spíjaj mi tie lopty teraz. Mišu, podniž to. Spróbuj rozervať nohy. Diváci, poďme, pozbuďme Lukáša. Pozbuďme ho lepšiemu výkonu. Wyciągaj nogę.
Vidíme veľmi dobre rád svojich kaučov, ktorí radia borcov, čo majú, ako majú, kde majú spraviť. Radia im ako výstup to zápasov, lebo je to veľmi náročné urobiť si pozíciu. Ako máte možnosť vidieť, jednu chvíľu víťazíte, vyhrávate gol.